Dobrý deň. Volám sa Žani Lacho a dovolte mi trošku viac sa predstaviť. Celý svoj pracovný život sa pohybujem v pomáhajúcich profesiách, čo je už 20 rokov. Intenzívne sa venujem individuálnej práce s ľuďmi od roku 2016 a posledných 5 rokov sprevádzam ľudí aj psychoterapeuticky. Témy, s ktorými sa u svojich klientov stretávam, majú podobu vzťahového či partnerského charakteru. Ďalej sú to témy kariérneho a profesijného rastu, vyhorenie, ale aj spracovanie straty blízkeho či iné stresujúce a náročné situácie. V terapeutickom rozhovore využívam na riešenie orientované a naratívne prístupy, čo pre vás znamená, že sa primárne nezameriavam na analyzovanie problémov a ich príčin, ale na našom sedení budeme skôr viesť rozhovor o tom, ako môže byť váš život kvalitnejší, čo by ste potrebovali zvládnuť, spracovať alebo možno aj zmeniť, aby bol váš život lepší. A to už osobne, pracovne, rodine či vzťahovo. Budem vás počúvať, ponúkať reflexiu a klásť otázky, ktoré by vám mohli pomôcť pri hľadaní východisk z ťažkostí. Budeme spolu hľadať cestu, spôsoby a riešenia. Pokiaľ teda hľadáte bezpečný priestor, kde sa môžete o svojej situácii a prežívaní porozprávať, dospeli ste do bodu, že chcete nejakú zmenu, potrebujete získať inú, novú perspektívu či smer v slepej uličke a tiež nádej do budúcnosti, rezervujte si u mňa stretnutie. Bude mi cťou stretnúť vás.